Tak ja som dostal teraz od priateľa americkú vymaľovávanku z roku 2011, nie, z druhej svetovej vojny. Je tu uvedené, je to pre deti všetkých, každého veku pre ich rodičov. Volá sa to Nikdy nezabudneme na 11. september, detská kniha slobody. No a hneď je tu uvedené, že máme byť hrdí a nech Boh žehná amerických hrdinov, ktorí zomreli a budú zomierať, všimnite si to, a budú zomierať, čiže budeme nekonečne bojovať, vo vojne proti teroru, ktorý bol vnútený našej zemi. Toto je pre deti. A keď si tak zalistujete, potom si to môžete prípadne pozrieť, že to nie je výmysel, a keď si v tom zalistujete, tak detičky si môžu, keď si je to omaľovánka, tak to asi nie je pre 15-ročné deti, takže detičky si môžu vymaľovať Usamu v pozadí s lietadlom. Potom je tu obraz o tom, ako moslimovia vnímajú svoj raj, teda s tými ženami a tak ďalej, to si tiež môžu vymaľovať. Potom je tu horiaci Svetové obchodné centrum ako horí, to si dieťa môže vymaľovať. A nechýba tu George Bush so svojím prejavom, islamskí fanatici s Koránom v ruke a so zbraňami, aby bolo jasné, o čo ide. A potom zase taká skupina ľudí, ktorá je uplakaná, kričí a vykrikuje, čo bude nasledovať ďalej, čo budeme robiť. Pomôžte nám, pán prezident. No. A takto si deti vymaľujú Busha, pozadí ktorého sú americkí vojaci, ktorí strieľajú v Afganistane. Lebo to je samozrejme spravodlivý boj. No a takto to pokračuje ďalej, Bush niekoľkokrát a americkí vojaci v zásahu proti moslimom a proti Usamovi. No a dopracuje sa to k základnej veci, a Obama tu nechýba, pochopiteľne, to nie je propaganda prezidenta. A potom sa tu dopracuje až k antickému Grécku a k Rímu, kde hovoria o zhromaždení, teda o parlamente, o forme senátu a parlamentu. A tu hneď deti upozornia, že zatiaľ, čo my v tej Amerike máme ten spravodlivý kongres, tak mnohé krajiny ako Irán, Čína, Rusko, Egypt a Severná Kórea nemajú. Tak Severná Kórea je dobre, to je skanzen, veľmi nešťastný. Čínu tiež môžeme brať, ale Irán a Rusko, ktoré majú normálne parlamenty a kde sú normálne voľby, tak ako samozrejme tiež sú terčom, čiže tu nemajú čo hľadať. No a takto to pokračuje ďalej a najväčšia perlička, ktorá tu je, aká úžasná sloboda prejavuje v Spojených štátoch, čiže tam propaganda nemôže byť. A úžasná myšlienka. Internet, televízia a rádio, to všetko bolo vytvorené v Spojených štátoch, pretože je tu sloboda prejavu. No, takže ja si myslím, že táto omaľovánka pre deti americké sa vyrovná vlčaťu za slovenského štátu, vyrovná sa pionierom a iskričkám a myslím, že dobehne aj nemecký Hitlerjugend, vzťah k vedeniu krajiny a podobne.